Proste neviem, čo mám robiť, bohužiaľ. Táto hra je proste nad moje chápanie. Mám 30 dík, keby som tupá bagaňa vyjebaná z piče na bezstrednej školy, pozri sa. True and... Yeah, that's pretty true. A vy robíte čo, nič? Jak doteraz? Keby sa ocitnete v zombie apokalypse a môžeš používať len jednu zbraň, ale nie je to strelná zbraň, aká by to bola? Vice. 100% katana. Katana? Tomb Raider. Miro, ty? Atomovku. Neo, ty? Ja neviem, sekeru katanu. Sráči. Ty čo by si použil? Šrubovák, ty kokot. Šarm. Ty kokot, dobre. 32 proste. Takže už máme 16. Ty si akože zatáhl to taká sračík. Zase sa rozosmiel. Nedá sa! Čo sa nedá? Nedá sa, újsť. Hej, dva som si dal spraviť. Potrebuješ aj ty? Hej. No prepáč, kokot! Okay. Mal som kryt, dal som si ho dole a hneď mi jebol na ten telefon, vieš? Tak hovorím, že kúpim si kryt. A bola tam len oranžová farba, alebo ako to je červená. Čiže tak dívajte sa. Ty vole, 5. Tak dívajte sa. Povedzte mi, na tom istom meste, ja som povedzte mi, že či som si kúpil dobrý kryt. Tak vyjebané psi, ty vole. Dobrý kryt som si kúpil? Povedzte, dobrý? Sedí na ten môj telefon? Aby ste boli v obraze. Proste som zobral nejakú zlú veľkosť. Ja som ten cigán špinavý. Špinavý, špinavec. Wow. Wow, chat, so funny, bro. Zas som padol dole! Ty kokot! Ešte raz skočím dole, tak to okamžite odnižalám tú hrudie. Teraz to odnižalám. Haló. Si... Jebe ti na hlavu už, kokot vyjebaný, nie? No mám sluchátka, som ťa počul, aké by som mal mé oné repraky pri hlave, dement. Mne odebalo nové mozgové bunky. Ja už ani nevím, Kerim verím, stretávam ich mnoho. On normálne kraftí kokotiny, on aby nás mohol sa to... Dobrať mi sekeru. Ako on zás do toho. Popužia panatistú vec. Aspoň čo si je srandom na tejto hore. Po tom utrpení ma to počešilo, chani, zorač. Čo si nám urobil s tým pavúkom, mi povedz. Môžete ma počúrnuť aj za mnou do kúče, Vajs. Ja smieš, ale chlapci, keď vedete tomu, tak tam máte oné, kamuša. Ja viem. Zaseknutého v baráku, tak ti hovorím, že toto bude Alex. On sa zasekol v baráku, ten pavúk veľký, chlapci, ten bol. Môžeme ho ísť zabiť, aspoň. Počúvate, tu znamená zle tie pavúky skurvené. Ale možno to vidím. Ale je to, je to medzi tými sizzling veľmi. Ty kokot, vážne, Nio, mňa zabil ten hnusný kyselina. Pomeň, pre mňa, rýchlo, rýchlo. Už dajú to nejaký roztoč. Tak vieš, čo je? Roztoč? Roztoč. Rozťo. Neviem, prečo keď si niekto podal slovo roztoč, práve čo ma napadlo je žolo. Vypadá podobne. Sebety. Neviem, fakt akože. Svizov burger s goat cheeseom a s hovedzím masem. Pardon. Pardon, čete? Na tento detský krk sa nemusíš ospravedlňovať. To bol chlapský. Taký ženský. Chlapský. Chlapci, dneska to musíme dať do píča. Ja už sa pája, už som skončil s touto hrou. To zabije mňa, zabije to môj stream a zabije to aj vás, ty kokot. Počkej, tu sa nedýcha. Jak nedýcha? Kamoško. Áno. To je pod vodou zatopené. No tak ja som v píči, totálne. A to čo mám teraz spraviť? Neviem, mám 5 sekúnd. Nestíham ani kokot, umerám. Ja to nebaví. Hajca. Pomáš mi. Ale čo, kokot. Daj mi tu kameru, dva keď ti pôjdem teraz pomôcť, vieš o tom. Chod do piče, ja tu nebudem chodiť znova. Dávaj, rýchlo. Miro, poď pre nás. Vaď, aby ti normálne zlomil nos, fakt za toto. Tak ja som po ňom házal oštep, si predstavol a oštep mi zasekol sa, oh ne, hore. Ja sa nečudujem proste. Čierna som povedal. To je oni, jak sa to volá, chrúst. Ty kokot, vyjebaný, útoč o nej, čo oni stria šipiť a to nič nerobí. Čak ma si mi dal likačku. Dobre. Chrúst, hej no. Bejar, pošli do chrúst, to si nevidel.
Oni, jak sa to volá? Kokrouč. 600 Šmán. Metrov. 600, Miro! Už ma predletia bolia. Ja neviem, na čo som bol. Ja tak dlho idem, ty koľko, že som zabudol, prečo tam ide. Počúvať, to necháme, to, prečo sme tu spravili, ale je to, ale... Čo ten hríb na hlave, to si písal ty? Ja, sa kamo, ja už chcem dohrať ten Grounded a neuvidíš ma tak mesiac. Ja sa, počúvať, keď to dohráme, ja idem na normálne na malo, mali by na dovolenku ako oslava. Iba 2 hodiny trvalo. 2 hodiny, 2 dní. A to si predstav, že ako to bola prvá misia a to akože, jak by sme sa spravili skôr, že my máme celkom dobré veci, a tak to bolo ťažké, chápeš? No ťažké bolo to, že sme retardovaní trošku. Ako hau, že vy si zistili, že po dvoch dňoch vieš, že nejaká mapa existuje. No tak to je pravda. Som mŕtvý, odhoď ho, majte si do piče, ale! Rez DJ Automat, prožení autopad. Jako pad a mad, jestli znáš. Čiže čo by ste mu na to akože povedali tomuto jedincovi, ktorý je extrémne akože... extrémne vážny. Kde ste vy zase? Tak tomu neberiem nič. Som rád, že ste dvaja hentam. To on skúšal na to leknúť za tebou. Normálne Neo takticky skúšal na leknú, že strelí ho do súše. A ten kokot pavúk preskočil moje polia zera za ním na leknú. Čo ti jebe? Počom sa ťa možno teraz nedostane, pôjde teraz zabiť. Určite nemôže skočiť no, naspäť, keď skočil tam. Hneď ak som to povedal, tak skočil späť. Ty kokoť! Vypičený pavúk, obrovitánsky ale, totálna mrdlnutá tarantula, strašne veľká. 1 plus 2 krát 0 je 0, bráško. 1? Chláni, jak môžete násobiť nulou, nie? Všetko, čo násobíš nulou je 0, do piče. Jedna stačí tu. Ty kokot! To čo tu vybehlo na mňa, ty kokot vyjebany, fuj! Tá, neviem, či to čo je kurva, za tarantulu vypičenú! Kamuška, to poviem, svetlošku 1v1, má polo HP a normálne tu vykurvela sa normálne giant. Tie veci išiel, potom došiel na spawn do vnútra a k nám do domu, ale teraz si ide znovu pre tie veci, lebo umrel zase tam hore a zase si ich tam zaniesol. Kurva, ty kurva vy! Znelo tak mieru milovne. To ide, a ide sa znova. Za chvíľu bude iba connection host a host OFTK FD kokot. Ahoj Michal a nejaký link, som si nevšim osorač. Vypadáš ako kokot? Nik, to som potreboval počuť. Hrej, zdrž piču, rozberáme dôležité veci. A ty tu kričíš, čo si nejabal? Anti-covid vajča, Kotleba je pravý prezident Slovenskej republiky. Aha. Dobre. Dobre vedieť. Easy, easy, bam. Bam. A je to steska. Bam. Bam. Easy, easy, bam. Bam. A je to steska. Bam.